to nie je, čo to bývalo. Staré dobré časy pominuli. Asi je koniec. Vážení priatelia, je koniec 3 FPS-kám v Mafii. No, ako to povedať? Dostal som dar od sponzora a tým je tento nadúpaný herný počítač, takže ďakujem Alze, že mi dovolila si to kúpiť. Budem to niečím okecávať a rovno si to rozbalíme, že čo sa nachádza vo vnútri. Ma to veľmi zaujímalo. Parametre vám poviem hneď ako náhle ho rozbalíme. Manuál a aké si ďalšie káble, to vôbec neviem čo je, na to sa pozrieme potom. Frankfurtská chujovina. No poď krásavec. Ježišmaria chlapci, ja už ho vidím takto spredu. Kažem ho aj vám, nie, však predsa pri unboxingu. Tu niekde by ste mali vidieť parametre cca, jaké to má. Tu ešte z pohľad z boku na toho fešaka, skúsim to spraviť tak, aby dobre no, odráža sa tam svetlo, ale to je jedno, dávam tú fotku, Celá krabička je úplne, že celá presieťkovaná. Tu je síce zrovna sklo, ale ináč má fakt všade ďurky. Určite sa pýtate, Fokus, prečo si neposkladal vlastný počítač? A prečo vy doma nechováte sliepky a kupujete si vajca v obchode? No, dosť bolo rečí. Najvyšší čas to ísť zapojiť a vyskúšať tam niečo. Alfa Omega. Ak to nepôjde, mal som vás rád. Aha. Tak ešte raz. Chlapci, idem honcovať. Vidíme, čo to bude robiť, keď tam nabutujem nejaký Minecraft RTX, Fešaci, fešačky, všetko šlape tak ako má, jak švýcarske hodinky. Napíšem vám do popisu videa, že čo je to za model tohoto kompu. A benchmarky vám tu nebudem ukazovať a také somariny. Každopádne díky, že ste sledovali tento unboxing a vidíme sa pri ďalšom videjku. Takže jo, dík za sledovanie a čus.